srdcu slovenského raja dominuje národná kultúrna pamiatka, to je kláštor kartuziánov zo 14. storočia, kde pod vedením historika Michala Slivku prebieha archeologický výskum už 40 rokov. Tu bol predtým taký les, jak tu za nami vidíte, to znamená, že popasovali sme sa s tým porastom, s tými stromami, koreňmi, no asi 100 stromov museli sme od koreňa odstrániť. Bol celý zasypaný tou deštrukciou. Tak viete si predstaviť, koľko tej stavebnej hmoty sme museli ručne odtiaľ odsťahovať. No, objavil sa pôdorys typickej kartuzie. Kartuziáni vlastne sú to taká mimo civilizácie Rehoľa, ktoré vlastne sú to pustovníci, ale medzi kláštornými múrmi. Moderné výskumné metódy ale ukázali, že kláštorisko nie je len pôdorys samotného kláštora. Osídlenie lokality je oveľa staršie. To miesto bolo osídlené roky, tisíce rokov už predtým, na základe takých leteckých líderových snímok, špeciálnych metód snímkovania zeme. To boli také valy, ktoré v podstate idú svojím spôsobom až ďaleko, ďaleko na Čertovú síhoď. Hradiska jednak z neskorej doby bronzovej, dneska vieme. Druhé valové opevnenie z doby halštátskej, staršej doby železnej, to je tak 600 rokov pred Kristom. Aj z toho pohľadu je to fascinujúce, že máme tu dneska ten národný park s unikátnou prírodou, s tými lesmi, ktoré vyzerajú ako nepoškodené na prvý pohľad, a my vieme, že tisíce rokov predtým vlastne to možno bolo odlesnené, sa tam oralo, páslo, neviem čo všetko robilo, takže je to ako taká zaujímavá historická súka. Halštátske hradisko vedie lesom, ktoré sa nachádza v zóne A, teda v najvyššom stupni ochrany. Samozrejme, to národný park, tá ochrana prírody nad tým všetkým, ako má tú dominantnú funkciu, aj v zmysle zákona sa hovorí, že národný park je územie, kde ochrana prírody nadradená na to ostatné činnosti, ale logicky neberieme to my tak úplne ultimatívne, ale hľadáme tie cestičky aj toho rozvoja v tom národnom parku, aj toho teda turistického, aj teda ochrany tých iných záujmov, to znamená v danom prípade tej národnej kultúrnej pamiatky. Otázkou, ako zladiť ochranu prírody, rozvoj územia a ochranu pamiatok v tejto lokalite, sa zaoberala Rada Národného parku Slovenský raj na druhom stretnutí. Ochranári, starostovia, neštátni vlastníci lesov, ale aj vedci či ľudia z mimovládnych organizácií hľadali kompromis. Dohodli sme sa, že prezentácia, to znamená možno aj postavenie na novo, okrem kláštora aj teda nejaké odkrytie toho halštátskeho hradiska, v smysle tam bola významná vstupná brána, veľké priekopy tam nedaleko na hranici s Kyselom, ako je tá chata Zorka bývala, tam presne to je. Čiže by sa mohla postaviť priamo vo vyhradenom areáli kláštorisko, kde voľne chodia ľudia. Je to v podstate celá planina tej lúky toho kláštoriska. Tam by sa to mohlo aj teda odprezentovať verejnosti. A tie ďalšie veci, kde v podstate to hradisko sial hlboko do lesov, tých prísne chránených teraz rezervácií, kde sa nemôže rúbať, že by sa urobil iba výskum. Ukázať kláštorisko s rozšírením histórie bude trvať dlhé roky. Keď sa ale podarí zrealizovať túto víziu, lokalita nadobudne oveľa zaujímavejší rozmer. Keď sa to pekne obnoví a na časti aj znovu postaví, tak určite to bude veľmi zaujímavé.